Skúšali sme benzínku, akože čerpadlo? Ale to je priemysel čistý. Nie sa mi vyhodí ako chlapík na benzínke sa pýtať, tak čo natankujeme? Benzín alebo naftu? Nie, ja som sa prišiel iba popozerať. Ďakujem, len pozerám. Také ceny. Drahí kamaráti, drahí diváci, drahé všetko. Ja idem. Nie, Marcel a potom Zdenka.